Toľko žien sa ma pýtalo, ako sa zbaviť svojej nespavosti. A videla som ich toľko robiť chybu v tom, že skúšajú všetko možné a nemožné, len aby sa jej zbavili. A to je komplet naopak. Preto som vytvorila jednoduchý, rýchly návod zdarma, ktorý ti pomôže nájsť pokoj a opäť plnohodnotne spať bez liekov a striktných pravidiel. Aby si mohla konečne žiť naplno. Ak máš záujem, registruj sa na mojej stránke www.sandralandl.sk a ja ti obratom pošlem tento jednoduchý návod priamo na tvoj e-mail, aby si mohla už dnes začať objavovať tú pravú cestu ku kvalitnému spánku. Dnes si posvietime na tému paradoxnej insomnie, ktorú poznáme aj pod názvom subjektívna nespavosť, pseudoinsomnia alebo tiež nesprávne vnímanie spánku. Zaujímavé je, že ide o stav, ktorý v istej miere poznajú takmer všetci, ktorí sa niekedy stretli s chronickou nespavosťou. Ahoj, toto je tvoj spánkový kompas. Moje meno je Sandra Landl a prevediem ťa cestou od nespavosti až k pokojnému a plnohodnotnému spánku. Odovzdám ti všetky moje skúsenosti a znalosti, ktoré som sa počas svojho života s insomniou naučila. Vitaj a som rada, že si tu. Paradoxná insomnia je zaujímavý stav, pri ktorom má človek pocit, že jeho spánok je kratší alebo menej kvalitný, než v skutočnosti je. Hoci sa nám môže zdať, že sme spali len pár hodín alebo náš spánok bol nepokojný, objektívne merania často dokazujú, že náš spánok bol dlhší a hlbší, než si myslíme. Je to, ako by náš spánok bol neviditeľný pre naše vlastné vnímanie. Ľudia s paradoxnou nespavosťou často zažívajú úzkosť, obavy či frustráciu, ktoré pramenia z ich presvedčenia, že vôbec nespali alebo spali len veľmi málo. Paradoxné je, že objektívne merania pritom často ukazujú, že ich spánok bol v norme. Napriek tomu môžu pociťovať výraznú únavu, ktorá je častejšie emocionálna než fyzická. Ich telo si síce počas spánku dokázalo oddychnúť, ale myseľ zostáva zaťažená stresom a neustálym premýšľaním o ich kvalite spánku. Táto emocionálna únava je prirodzeným dôsledkom pretrvávajúcich obáv a napätia, ktoré sa viažú k ich subjektívnemu pocitu nespavosti. Toto nesprávne vnímanie stavu spánku, teda nevedieť kedy a či vôbec bdieme alebo spíme, je často spôsobené nadmerným vzrušením. A to dáva zmysel. Keď si uvedomíme, že ľudia, ktorí spánku nevenujú žiadnu pozornosť, ktorí netrávia čas premýšľaním alebo obavami o spánku, majú tendenciu predpokladať, že spia takmer celý čas, keď sú v posteli. Ľudia s nespavosťou však často trávia veľa času premýšľaním a obavami o spánok, a to nie len počas dňa, ale aj v noci, čo aktivuje systém vzrušenia a môže sťažovať spánok. V reálnom živote to môže vyzerať aj nasledovne. Ľahneš si do postele a dúfa, že konečne zažiješ pokojný spánok. No myšlienky ti začnú víriť hlavou. Premýšľaš, či si vybavila všetko v práci, či si na niečo nezabudla, čo zajtra budeš variť, prečo bol dnes tvoj manžel taký roztržitý. A do toho si hovoríš, musím konečne spať, musím byť na zajtra aspoň trochu oddychnutá. Prehadzuješ sa z jedného boku na druhý, vnímaš každý zvuk, jemné šuchnutie, hluk aut vonku, ako by celý svet zrazu ožil. Máš pocit, že si stále hore, ale čas nejako rýchlo plynie. Pozrieš sa na hodinky a je 2:30 a ty ešte stále nespíš. Nemôžeš uveriť, že si stále nezaspala. Ako je to možné, že je už toľko hodín a ja som stále hore? Pýtaš sa sama seba. Napokon niekedy nad ránom vo chvíli, keď už vzdávaš boj s nespavosťou, sa ti paradoxne podarí zaspať. No neznamená to pre teba nič, pretože ráno vstaneš s pocitom, že si celú noc len ležala a civela do tmy. Ako by si len ležala so zatvorenými očami celú noc a zrazu je ráno a ty máš vstávať do práce. Vstaneš frustrovaná s tým, že si v noci ani oka nezažmúrila a čaká ťa ďalší náročný deň. A keď manželovi ráno s miernou únavou hovorí, že si zaspala až okolo 4:00, len sa jemne usmeje a pripomenie ti, že keď v noci šiel po vodu, počul ťa spokojne pochrapkávať. Takto nejako môže vyzerať naše subjektívne vnímanie spánku. Jednoducho a nenápadne. Ako som už naznačila v úvode,
Pri chronickej nespavosti je bežné, že máme sklon podceňovať, koľko času sme v skutočnosti strávili spánkom. Môže sa zdať, že ti zaspávanie trvá oveľa dlhšie, než je realita, alebo môžeš mať pocit, že si v noci vôbec nespala. A napriek tomu môžeš mať viac spánku, ako si myslíš. Rozdiely medzi klasickou nespavosťou a subjektívnou nie sú nejako výrazné a na prvý pohľad vyzerajú veľmi podobne. Navyše pri dlhodobých problémoch so spánkom takmer každý začne postupne podceňovať, koľko času skutočne strávi spánkom. Najpresnejšie výsledky získame v spánkovom laboratóriu, ak nám spravia test, ktorý sa volá polysomnografia. Avšak sú aj iné indikátory, ktoré nám môžu pomôcť zistiť, či aj naše vnímanie spánku je nesprávne. Dobrá správa je, že to nie je nič nezvyčajné. Viac spánku možno reálne zažívaš, ak máš pocit, že si spala veľmi málo alebo vôbec, aj keď ostatní, ktorí ťa videli, napríklad partner, hovoria, že si spala. A tiež tedy, ak to celé akoby nedávalo zmysel. Napriek tomu, že máš pocit úplného nedostatku spánku, cez deň dokážeš fungovať a máš dostatok energie, aj keď máš za sebou veľa prebdených nocí. Keď často analyzuješ, ako dlho si spala, no keď sa ťa spýtam, koľko to približne bolo, nevieš mi na to odpovedať, alebo svoj odpočinok výrazne podceníš. A vieš čo? Je to úplne bežné. Ako som už spomínala, takmer každý človek, ktorý trpí nespavosťou, zažíva aspoň určitú formu paradoxnej nespavosti. To znamená, že väčšina ľudí s nespavosťou má tendenciu preceňovať, ako málo spia. Pravdou však často je, že spia o niečo viac, než si sami myslia. Čo je vlastne veľmi povzbudivé, no nie? No a keď sa práve tento aspekt nespavosti stane dominantným, voláme to paradoxná nespavosť. Nie je to nič výnimočné, ani neobvyklé. Nie je to ani dôvod na obavy, alebo pocit, že by si potrebovala nejaký úplne odlišný alebo špeciálny prístup, alebo niečo podobné. Vôbec nie. Ak sa teraz ale pýtaš, čo teda môžeš urobiť, ak si myslíš, že by si mohla mať paradoxnú nespavosť, určite by som ti poradila nesledovať hodinky počas noci a zbytočne sa zaoberať, koľko si spala a či si spala. Nechaj veci plynúť. Čím viac to bude pre teba stred vesmíru, tým viac bude tvoj mozog aktívny. A na základe zvýšenej aktivity môžeš mať subjektívny pocit, že nespíš, aj keď spíš. Preto keď veci pustíme, automaticky sa začnú zlepšovať. V žiadnom ohľade na seba netlač. Nerob nejaké zvláštne opatrenia a procedúry, aby si lepšie spala. Nesnaž sa s tým nejako bojovať. Pri pocite, že nemôžeš spať, skús robiť niečo, čo ti je príjemné. Hlavným cieľom je jednoducho nevenovať pozornosť tomu, koľko spíš. Ak sa ti podarí dosiahnuť tento stav, prestaneš sa trápiť. Budeš vedieť, že nespavosť už nemá na tebou žiadnu moc a nadobro si ju zanechala za sebou. Dúfam, že ti dnešná epizóda priniesla nové poznatky a pomohla ti lepšie pochopiť tému, o ktorej sme hovorili. Ďakujem ti, že si tu so mnou zostala až do konca. Veľmi si to vážim. Už teraz sa teším na to, že sa spolu opäť počujeme pri ďalšej časti.